Svoju prvú pobočku otvorila aj ruská banka, tretia najväčšia v Európe. Rusko patrí k svetovým ekonomickým tigrom. Top biznis sa tam často spája s politickou mocou, ale tak či onak prostriedkov je tam na tony. Aj keď naša vzájomná spolupráca z roka na rok rastie, stále je na čom pracovať. V Bratislave sa dnes naozaj veľkým štýlom gavarilo o rusko-slovenskom biznise a investíciách. Slovenské firmy idú na ruský trh aj ako v oblasti priemyselnej a bytovej výstavby. Z hľadiska loďarskej výroby. Biznis po-rusky má svoje špecifiká. Funguje viac cez nejaké osobné väzby ako v západnej Európe. Je tam možno trošku iný ten slovanský prístup, ktorý asi našim biznismenom tiež nebude nejak vzdialený. Sme síce malá krajina, ale pre Rusov môžeme byť zaujímaví aj my. A nie len ako tranzitná zastávka. Sme totiž v Únii. Keď budu na Slovensku vyrábať, už žiadne clo a kvóty nebudú. Preto myslím, v oblasti výroby môže byť pre Rusov zaujímavé podnikanie na Slovensku. Sario s ruskými partnermi rokuje o investícii, ktorá by na východe mohla vytvoriť 500 pracovných miest. Vstupnou bránou pre vzájomný obchod má byť aj ruská banka, tretia najväčšia v Európe, ktorá na Slovensku oficiálne preberá žezlo po svojej rakúskej predchodkyni a dnes v Bratislave otvorila svoju prvú pobočku. Chceme tu ostať a budovať trvácne vzťahy v širšom poňatí. V časoch, keď je celá únia v červených číslach, je pre malé hračkárske proexportné Slovensko obrovské Rusko v čiernych číslach zaujímavý obchodný artikel. Tak snáď, druzia, charašoj, biznis. Richard Juriš, televízia Joj.